Takže čauko ľudia, my sme LP Multiboys a dneska natočíme prvý let's play z hry Minecraft. Je tu Drtič 511 a Lukáš Minecrafták. No, čaute. Tak si natočíme mapu Survival Island Stranded. A prvé pravidlo znie vypestovať 10 stromov. Tak ideme na to. No dobre, tak tu sundaj ten strom. Počkaj, idem aspoň lístky sundať. Nejaká sadenička by mohla padnúť. Počkaj, idem pozrieť, čo je pod týmto drevom. Pretri tam také nejaké, či nie je niečo vo vode, alebo tak. A hlina, to čo? Hneď pod pieskom hlina, to tak má byť? To je aké toto? Mám sadeničku. Dobre, tak zasa ďalší strom, to je v pohodičke. Ja mám sugarcane. Sa hodí. Ponoril som sa. Si nevychytal. Už mám dve. Počkaj, aha, kvety tu máme. Urobíme farbivo. Počkaj, tieto dreva tu pozbieram, čo sú tu naokolo. Aha, jo, našiel som tuto. Jak sa to volá? Nie, ono sa tu zaseklo. To čo si tu urobil? Jak sa to volá? Pavučinu som tu našiel. Čo som spravil? Čak som ťažil. Sakra, ono sa... Nemáš nejaký sword? Pozri, či tu nie je nikde. Nie. Sakra, ja som sa zasekol do pavučiny. Tak už sa nám dva stromčeky za chvíľu vyrástú. Pomôž mi. Ja sa chcem dostať z tejto pavučiny, ne. Dobre. No vidíš. Počkaj, čo je tu? Na tejto lodi ideme to pozrieť, čo tu je. Ukáž. Download na túto mapu vám dáme do popisku. Videa potom. No a mohli by sme, kde by sme sa tak zabývali? Či budeme bývať v lodi, alebo ju rozgripujeme a spravíme si niekde na ostrove? Ja vykradnem túto čestu zatiaľ. Môžeš mi pomôcť, aspoň nebudem mať plný inventár. Už asi nepomôžeš. Kradnem. Počkaj, rozgrifujme tú loď a začneme bývať na tom ostrove. Tak počkaj, ja si vycraftím krump a trošku si urobím kamennú sekeru. Bude to lepšie. Ja zobral šúter. Nie, drevo mi padlo do vody. Drevo, zachránim ťa. Jedna. Blbá voda. Ja sa do nej stále ponáram. Nemáš nejaký sword? By sa hodil. Čakaj, spravím čestu. Uhlie! Si zabil? Až jedno. A jaká je tá druhá úloha na tomto ostrove? Tak. Obsať všetky dungeony. Dungeony? To je druhá úloha? Aké dungeony? Čo sú dungeony? Dobre, robím si srandu. Jaskyne. Niečo je dungeon. Ale viem, však robím si srandu. Dungeon. Je tu niekde pavúčiny, či hučia pavúky. Čo tu hučí pavúk? Počkaj, ja si zapnem zvuky. Nastavenie... Aha, dobre. Vypnutá hudba si môžeme nechať vypnúť. Sorry. Nebij ma! Zvuky si dáme aspoň na 20. Aha, dobre, už ich aj ja počujem. Tu bude niekde spawner, ale to ideme až za chvíľu. Ideme, dogripujeme loď. Čo, spawner? Ne, nepripomínaj mi spawnery, s nimi máme zlú skúsenosť. Uhlie, máme uhlie! Idem to Urob fakle. Čo, fakle mám spraviť? No dobre, počkaj, spravím fakle. Vylez von. Dobre, z tej vody som sa ponoril. Spravím fakle a nejaký základný dom by sa nám hodil. Drevo! Počkaj, drevko si zoberiem. A čo, veď nech sa tam to. Oni tu behajú. Ja ich počujem. Sú niekde na blízko, to nie je tak ľahké. Aj paličky, sem poďte. Dobre. Spravíme si nejaký dom, ale vlastne ešte nemáme. Počkaj, a sadeničku tu máme. Bude to škaredo vyzerať, bude tu plávať hoci ako voda. To je jedno, to potom poriešime. Pod vodou to nechám, nechcem mi to všetko. Jau, zarastol som v textúrach stromu. Máš nejakú sekeru? No. Tak mi s tým poď pomôcť. Ďalšia sadenička, dobre.
Jablko, padni jablko. Som hladný. A ďalšie sedí. Nechaj to lístky opadnúť. Som ho začal rozbíjať, ale potom... Aha, 3 jablka tu máme. Dobre, to si požičiam. Budeme to trošku krajšie spájať tie ostrovy, dobre? Nech to aj trošku vyzerá, nie len... Aha, dobre, ja som akorát zjedol tie 3 jablka, sorry. No mne si nič nenechal, mňa tu akorát zabíjal hlad. Čo? Si robíš srandu? Idem preskúmať tento, oný. Au. Túto väžu. Au. Plávaj, plávaj. Plávaj, to dáš. Zaujímavé, liana sklo. Kde tu je kráva? Kráva, ukáž sa. V tej veži je kráva. Hej, nechaj, nerozbiev tú pekne väž, nechaj ju tak, jak je. Čakaj, ja si vyťažím tento send. Čo je okolo a idem sa pozrieť, čo je hore. A čo tam možno bude. Sakra, aký lok. Tady to vidím, že tam je česta. Hej, je tam česta? OK, sa hodí. Hej, a zbytočne budeme craftiť česty. Veď tu ich máme jak na ondeli. Ja som vykraftil na nebe. Akurát to vyšlo. Som akurát A sú tu nejaké knihy. Dobre, tie potom prečítame. A surové ryby sú tu 3. A kamenný meč, jo? Hodí sa. Ostatné tu nechám pre teba. Neznášam vodu. Túto sa ju budeš musieť naučiť mať rád. Nič ti neostáva. Ja idem aspoň túto pavučinu rozbiť. Ja tebe dám, dobre. Potrebujeme na vlny tie pavučiny. Koľko ich potrebujeme? 4, myslím, že, hej. Čakaj, nemáš nejaký... Potrebujeme koľko dokopy, koľko je to tak. Počkaj, z tých vln čo máme spraviť? Vlastne máme spraviť každej farby vlnu, že? No, to až potom. To všetky, čo tam máme, to spravíme potom farbu. Kde sú tie najprv treba pavučiny. Ja idem ťažiť, uvidíme, čo tu nájdeme. Bacha na tých spiderov. Dúfam, že ich nenájdem. Nechci sa mi pred nimi zdrhať, ale čoraz to zosilnieva. Pane Bože, to dopadne. No ja si idem ponoriť. Pozbierať drevo. Spravím schodíky záchrany. Ej, našiel som nejakú podzemnú onu. Čo? Nejaký podzemný, nejakú kus lode, alebo čo? Fakt? Tak to rozbij, alebo čo tam je takého zaujímavého? NPC. Dobré. A má iba jedno srdiečko. Čakaj, idem si zobrať fakle, aby diváci čo videli. Hej, on zmizol. Kto zmizol? Tu je tabulka, že ho máme zachrániť, ale ten NPC čo zmizol. Čo? Ty si robíš srandu? NPC, to je iný fail toto. Máme zachrániť NPCčka, on si len tak zdrhne. Tak nie, čo už. Jeho problém. Zdechni. Nemáš jedlo? Ne, teraz ne. Ty nemáš Ja lopotu. to tu trochu vyrovnám. Čakaj, to sú asi blbé. Ja nejaké divné zvuky počujem. Tie pavúky ma tu znervozňujú. Našiel si ich už? Nie, nenašiel som ich. Ale ich je tu parádne veľa. A keď ich nájdem, ja ich ani nechcem nájsť. Keď ich nájdem, tak to nedopadne slavne. Sakra blbá fakla. Zatiaľ žiadny úlovok, žiadne železo, jak toto? A nejaké uhlie alebo čo také? Nič,
Úplne nič. Ja te vidím. Vynikajúco, tak radšej pomôž s niečím. Čo vlastne si zatiaľ spravil? Čo vlastne si urobil? Trošku som grifol tú Tú loď No. na drevo. A nič. Tu počul fučať kravu niekde tu dole, ale to je nejaké divné, že by až tu dole bola krava. Tu sú hoci kde schované aj zvieratá, aj hoci čo. To fakt, si robíš srandu kravu, len tak strčí ich pod zem. Ináč potom, keď získame tu jednu kravu z tej veže, ak tam nejaká je, ale si hej, lebo som ju počul, tak potom si hen tie dve, tak ich napárime. Budeme mať malú mäsko. kravičku. Spravíme zatiaľ pec. Nemáš nejaké jedlo zatiaľ? Nemám. Sakra, stromy nejako nerastú, sa im nechce. Máme tam jeden. Ja My sa teraz zabývame, keď je noc. No tomu era hodilo by sa. Nie, že tu nejaké príšery dojdu. Sa tu začnú spavnovať. Čakaj, to som blbo robil. Urob z dreva taký menší príbytok. Z dreva? A voda bude hrozne vyzerať. Ja robím z koblu. Alebo z koblu, vidíš. Ak máme dosť. Však som bol ťažiť, tak máme hej, tak aj dačo, myslím, že sme mali. Tu, kde ja mám... Tu si vážne nič nenašiel? Ja som amatér v stavaní, takže to aj tak bude vyzerať. Voda, pedol som, zase mi to nedá. Ja sa budem musieť zabiť. Pozeraj sa, ak špeciálne ja stávam. Potom to buď dorozbíjať. Čo mám ísť dorozbíjať? Toto. Ten piesok a čo je pod ním. Vlastne kde je spawn? Počkaj, na tej lodi niekde, tak to tam nezruš. Nie, že sa spavneš a padneš do vody. To by bolo nepraktické. Čo už? Ti dám také čo už. Veď si urobím postielky a tam budeme spinkať. Čakaj, neboli to skeletóny. Tam bude spawn. Čakaj, kde je kol? Koľko máme pavučín? Hej, kde je kol? Však tu nie je kol. A pozeral si aj niečo pod tou vežou, lebo som videl, že by tam aj tam niečo malo byť. Pod tou vežou? Čo je pod vežou? To som nepozeral. Daj sem kol, nech ho vypalíme, budeme mať sklo. Počkaj, ešte si spravím. Neblbni. Mali sme iba 2 uhlia. Čo? Iba 2 uhlia si robíš srandu. Dobre, nevadí, daj ich tam. Ale ja ich nemám, veď boli v trúle. Žiadne 2 uhlia tam neboli, no dobre. Tak spravíme drevené uhlie, čo už. Nič sa nedá robiť. Tam? No to teda, že nie. Čakaj, na čo si robil ploty? Nie, to boli v lodi. Aha. Zídu sa, hoď mi cobblestone. Čakaj. Toto, nevypalíme to všetko, však drevené uhlie to je... Čakaj, spravím si jedno drevené uhlie. Čo? Môžeš robiť aj kameň. Nie, sakra, dobre. Tak to si to spravím. Nie, ešte viac. Čo mám spraviť? Stôl? Kamenný krumpák. Čakaj, nie, jedno stačí. Dobre. Čo som to chcel vypaliť? Aj piesok. Ja som si počul, jak one... To tak rýchlo netreba. Čo Ten tak piesok sa tu hodí, nerobí nič. Daj mi radšej cobblestone. Počkaj, ja vypalujem, idem sem dať... Čo Hoď mi ho. robíš? Hoď mi ho. Čo je kobl? Ja mám len 30 kúskov na sebe. Však tam v truhle je asi tak, nie? Kde? Není tam? Není. Tak už som ho Už minul. si ho minul. To už som si všimol. Aj. Taký veľký dom. Čakaj, túto tento Bývame dol. v ňom dvaja. No tento dol to som nevyriešil. Nechaj, tu sa tam zíde. Dáme taký šikmy. No dobre, tak to tam môže byť. Čakaj, tento piesok tu vykopeme.
Uhni. Sa čudujem, že sem nenabehla voda. To čo? Čo robíš? Ježiš, ja som blbec. Rozbijam oné náročky. Rozbiješ to tam ešte. Omylom tam položím ďalší blok. Mi jedno pridáš, ty zrob. Pover. Hodí sa, však treba. Došlo mi drevo. Čo to je? Žiadne drevo. Zapadol som. Žiadne drevo tu nemáme. Musím si premeniť. Koľko spravím dreva? A 16 stačí. Kurňa. A vykúrime stykmi, ale nerobím si srandu. Tie pavúky mi tu strašne vadia. Tak ich chod nájsť ten spawner a vykiluj ich. Ale v úlohách je aj, aby sme si v džungele urobili zo spawnerov mob trapku. Čo, máme spraviť mu trapku? To je ľahké. Však dobre, však ja viem, že je to ľahké, ale sa mi nejako nechce. Idem podľa zvuku. A nenájdeš ich. Ti zasmiem. Veľa hliny. To čo je tuto? Prečo mi tu nejde postaviť blok? Tam je half blok, kto tam dával half blok? Ja som tam dal half block. Ťa ubijem, ja žiaden V vode. Akože nič nevidím, dobre, tak si tam sem dám asi torčku. Ježiš, ty si blbec! Sorry. Ty si blbec! Sorry. Ale trošku osvetlíme náš pekný dom. Škaredý, dobre, ale nevadí. Pohoda. Nechápem, na čo taký veľký na taký malý ostrov. Veľký? Veľký dom. Si robíš srandu, že to je veľký dom. Kokso half blok, jak dlho rozbijam, prepačte mi to, diváci. Ale nemám pri sebe. Čo to bolo za blok? Ono mi z toho nič nepadlo. Veď tak, to musíš krumpáčom rozbiť. A to čo bolo za blok? Čakaj, Half block. si zabil. Čakaj, ja mám sklo, nedávaj to sem, počkaj, sem si dáme sklo, nech máme výhľad. Ale počkaj, ešte treba, daj mi oné. Nemáme cobblestone. Vynikajúce, tak si choď naťažiť. Ani krumpáč. Keby tu bola niekde láva, tak by sme si spravili cobblestone generátor. Hej, by to bolo Na čo, krajšie. veď máš pod sebou. A vlastne to je v úlohách. Je to v úlohách? Mhm. Som nevidel. Keď tu si spravíme také pekné dva otvorčeky, také romantické. Na našu sadeničku. Ale robíme sa Keď už bažerať. máme taký veľký domček, tak si hádam potom urobíme taký poriadny zariadený. Dobre, cobblestone, dobre, som vyriešil, nemáme cobblestone. Potom musím vyriešiť, kde spravím. No, Nemáme tuto. Čakaj, musím vyriešiť, kde potom spravím to, čo neviem, je na tu. čo si berem sekeru, ale však dobre, pohodička. Už tretí raz začínam tú istú vetu. Musím vyriešiť, kde spravíme záhradku. Tak si vyrieš, pohodička, rieš si. Dobre, mám to. Čo to tu je? Ty ťažíš, čo si našiel? Čo si našiel? Povedz mi to, priznaj sa. Nič. Čakaj, toto sú moje točky, či čo? Nie, toto som tu ja ťažil, dobre, dobre ja. Dáme aspoň drevenú strechu, dobre? Bitman. Sakra, hodilo by sa koal, toto čo je? Nič, nič. Máš ešte piesok a sklo? Počkaj, nie, to som blbo dal tú točku, čo? Piesok? No. Nemám. Dobrý ti. A kol, jo, našiel som kol. Jo, mám nejaký dungeon som našiel. Máš kamenný krump? Sa nedá pomenovať dungeonom, to je taká malá jaskinka, čo? Máš kamenný krump? No. Ja si sem dám set home, lebo už ma to... Počkaj, vlastne mám vypnuté, no tak nič. Tak si nič nedám. Chcem si zapnúť chat. Čakajte, nastavenia. Hry na Nedávaj si server, set home, hráme normálne. Iba príkazy, ale nie, dám si sem set home. To sa mi nechce behať hore, to je úplne zbytočné. Kazí dojem. Hej, Hej, našiel som nejaké drevo. To bude nejaké Aha, už je kúzlo. deň, dobre, dobre. Čo si našiel? Čakaj, to sa nedá? Dá sa, dobre.
Dáme tam aspoň dve. A čo som si chcel spraviť? Aj fakle. Sem poď. Dobre. Máš 4 fakle, jaj. Takže ahojte ľudia, sme späť. Prepáčte nám za menšiu technickú poruchu. A pomaly by sme mohli ukončiť tento diel. Ale ty si mi zobral drevo. Ty No, tu hajzle. máš. Ja si chcem spraviť styky. Teraz som ich 35 spravil. Dobre, tak mi ich daj mi ich, počkaj. Robím plot. Ja ti dám taký plot. Tu máš 5. Počkaj, čo som to chcel? Ja som chcel spraviť krompač. Kde? Aha, dobre. Už mi pomaly dochádza, aby som nezostal. Teraz mám 3 navyše. Á, dobre, 2 krompače. To je také epické, keď máš 2 krompače vedľa seba. Uí. To sa tak blbo ide po tých schodoch dole. Ja mám drevený krumpáč, ja som chudobný. Čo máš, drevený krumpačok? Si sprav. Čakať. Našiel som kolo, ale dúfam, že tu ho bude viac než 2. Čo? Nič? Nič nevidím, dobre. Tu zase len 2 kole, to čo sú tu takí chudobní? O, Luky mám dol zabudnutý, nejaký stratený dol mám. A konečne tu nie je len 2 kolu, jou, sme bohatí. Bacha, tam budú už aj pasce. Pasce? Čo? Aké pasce? Žiadne pasce sú tu není. Máš meč? Nie. Áno. A však tu žiadni zombici zatiaľ nie sú, takže pohoda. A kde si? Akurát Batmana tu počujem. Aha, vidím ťa. Idem za tebou! A creeper, ne, creeper! Buď dobrý creeper, nebuchaj. Creeper, pozor! Au. Si ma zabil! Dobre, fajn, ne? Bum! Dobre. Ja som debil. Potom z tých pavúkov, čo tam je spawner, čo robím obtrapku, aby sme mohli mať oné. Počkaj, Pavúky. dúfam, že tu už není creeper. Ďalší creeper, to čo je toto? Nie, nebuchaj. Bežím ti na pomoc, aj keď zničím. Nebuchaj, buď dobrý. Bum. Dobre, Bum. aspoň, že ma nezabil. Ty kokso, tam musí byť nejaký spawner creeperov, alebo čo? Spawner creeperov, to existuje? Čo ja viem, neviem. Nič. Chod doľava choď. Očkaj, nič nevidím, sakra, čo je to? Aha, dobre. Tuto boli, Luky, sem poď za mnou. Ja sa Počkaj. bojím, sem poď. Poď sem, poď za mnou. Toto vyzerá... je tu nejaká krava. Jaká kráva, sám si kráva. Kde je? Počujem ju. Aha, už aj ja. To bude niekde z hora. Nie, ty čo robíš? Nemám fakle teraz. Ja sa bojím. A ja, dobre. Tak týmto by sme mohli ukončiť tento diel. Našli sme nejaký stratený dol. Sú tu kolejnice. Dobre, tu budú už pasce, takže na budúce si spravíme taký nejaký zábavný diel. Takže ahojte. Ty si troll. Na serveri. Však to nevadí, daj čaute iba. Čaute. Au.